4. decembra sa po niekoľkých týždňoch znovu otvorilo žiarske kino, po tom, čo prešlo rekonštrukciou. V kine sa menili nielen sedadlá, ale aj koberce a upravil sa sklon hľadiska. V prvom rade chceme ísť s dobou, chceme sa približovať tým moderným kinám, ktoré poznáme hlavne treba z krajského mesta. A myslím si, že týmto nielen sme sa približili, ale dostali sme sa úplne na úroveň toho asi najmodernejšieho, čo dnes v takýchto obdobných mestách je. Tie sedačky, ktoré som si mal možnosť dnes pozrieť, spĺňajú asi tie najprísnejšie kritériá náročného diváka, preto lebo divák dneska si už nevyberá len podľa toho, aký film sa premieta, ale aj ako sa cíti v tom kine. A myslím si, že týchto 160 miest, ktoré tu boli vybudované, spĺňa skutočne najvyššie kritériá. Máme tam dve miesta pre vozičkarov, čo je tiež v podstate ako vývoj s dobou a je to prirodzené, čiže aj títo ľudia bez problémov dnes budú môcť chodiť na filmy. Máme aj zadné sedadlá pre zalúbených, ktoré zase sú trošku iné. Takže myslím si, že Žiačania a návštevníci to kína majú niečo nové a moderné. Mesto by chcelo v budúcom volebnom období urobiť celkovú rekonštrukciu Mestského kultúrneho centra. Je sa ráta už aj s úpravami pre ľudí na vozíku, aby sa aj do priestorov kina dostali jednoducho. Je to najnáročnejšia budova z hľadiska energií a jednoducho to bude výzva pre budúce vedenie mesta, pre budúcich poslancov, aby zabojovali o to, aby skutočne toto prešlo komplexnou rekonštrukciou. A pravda, že výťah je jedno z tých zariadení, ktoré bude potrebovať rekonštrukciu. Ešte poslednú takú tradičnú otázku, že koľko to celé stálo? Táto rekonštrukcia stála 66 000 eur a vďaka audiovizuálnemu fondu, vďaka spoločnosti Nemak a rozpočtu mesta, teda poslancom, sme dokázali vyskladať túto čiastku a dnes je rekonštrukcia realitou. V nových sedadlách sa sedí dobre a ako sme si vyskúšali, dá sa pohodlne oprieť hlava. Modernizácia kina trvala od 2. októbra. Znovu otvorili ho 4. decembra, kde si prvý film mohli pozrieť poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí dali obnove kina zelenú.